pieseň, ktorú napísal Peter Kliment a Peter Stašák. Príbeh teplých letných nocí, príbeh, ktorý ľuďom lásku nosí, dnes práve prinášam vám. Písal ho pán odsud sám. Zvony 12 byli nám, ja v tej chvíli bol som s ňou len sám. Lásky šíp letel k nám. Odvtedy, drahá, ťa mám. Snáď rýmom krehkým dáme tak lásku všetkým. Snáď za to stojí príbeh, čo nám srdce naše spojí. Spojí príbeh teplý letných nocí, príbeh, ktorý ľuďom lásku nosí, dnes práve prinášam vám. Písal ho pán odsud sám. Lásku všetkým, snáď za to stojí príbeh, čo nám srdce a naše spojí. Spojí príbeh teplý letných nocí, príbeh, ktorý práve prinášam vám. Písal ho pán odsud sám. Dnes práve prinášam vám. Písal ho pán odsud sám. Ďakujeme pekne, tak ja už som do tých prvých tónov tejto pesničky povedal, že to je pieseň, ktorú napísal môj dvorný autor, skladateľ hudobný, to už hovorím každý raz, preto mi je trošku aj smiešne, Peter Kliment, no a slová som napísal ja, pieseň sa volá Pán osud, a že pekne spieva, tak to vás o chvíľočku presvedčí. Dámy a páni, pán Peter Kliment! Ďakujem pekne, Peťo, ahoj. Za tvoje milé musíš slova. Musíš pekne spievať, lebo tak som ťa vychválil, že musíš pekne spievať. Veď ty si ma do toho namočil. Prosím pekne, toto je ten pán, ktorý mi povedal, že ty budeš raz spievať so mnou. Ja som ani nesníval, netušil o tom všetkom. A ja ti za to pekne ďakujem, lebo... No víš, aký si slávny. Celkom mi to dobre padne. No nie, ale to je pravda. Lebo, dobre, poviem vám nejakú hociakú pesničku, že spievajú Tom Jones, spievajú Miro Žbírka, spievajú Karol Duchoň. Viete autora? Neviete. Lebo autor je vždycky tak trošku v pozadí, ale keď niekto aj spieva, tak je v popredí. Takže dámy a páni, dnes v popredí náš hudobný skladateľ Peter Kliment ešte raz.